V nedeľu 20. septembra mala svoje pokračovanie tradičná jesenná motobúrza. Kvôli prebiehajúcej rekonštrukcii objektu tabačiarne sa výnimočne konala v areáli štadióna TE Iskra. Z pohľadu týchto priestorov, čo sa týka kapacity, tak kapacitne je to zrovnateľné s tým priestorom, ktorý sme mali k dispozícii k zámku, ale po diskusii s pánom primátorom bolo prislúbené, že toto sú len náhradné priestory a že vrátime tú budúcoročnú jarnú burzu späť k tomu Holickému zámku, kde naozaj aj tým miestom patrí. Neplánovaná zmena však výraznejšie účasť neovplyvnila. Tá bola porovnateľná s predošlými ročníkmi. Organizátori z Holického klubu historických vozidiel privítali na 8. ročníku tohto jesenného podujatia 1684 platiacich návštevníkov. Prezrieť i zakúpiť si mohli z pestrého výberu predajcov z rôznych kútov Slovenska i Českej republiky, ktorí vo vyše 160 stánkoch ponúkli náhradné diely, literatúru, príslušenstvo súčasných i historických vozidiel i rôzny iný sortiment. Koho nezlákala pestrá ponuka predajcov, mohol sa pokochať pohľadom na staré automobilové či motocyklové veterány. Viaceré už návštevníci holíckej motoburzy mali možnosť v minulosti obdivovať. Niektoré ich majitelia prišli ukázať po prvýkrát. Vystavené veterány si návštevníci mohli nielen zblízka poprezerať, ale tiež sami rozhodnúť o najkrajšom automobile a motocykli. Do ankety sa zapojilo 269 hlasujúcich návštevníkov. Najvyšší počet hlasov v kategórii najkrajší automobil dostal traktor Zetor 25K, s ktorým sa prišiel predstaviť Pavol Počík z Vrádišťa. Starý je z nejakého 52. roku a dostal sa k nemu tak, že mi ho ako taký vrak, dá sa povedať, kúpila žena k moje 40-ke. A tak sme sa dostali ze synem k tomu, že ideme renovovať tieto traktory. Máme spravený tu prvý tento traktor, tu 25-ku káčko, teraz máme rozrobenú Ačko, kedy bude na jaro hotový a na zimu pripravujeme ďalšiu renováciu Zetor 25N. A k akému účelu tento traktor využívate? Je to len teda pre potešenie návštevníkov podobných podujatí alebo má svoje aj praktické uplatnenie? No, praktické uplatnenie nemá, mal ho doteraz v jeho živote a teraz je iba tak pro potešenie a také zábavu, záľubu v tom máme. No. V kategórii najkrajší motocykel získala najviac hlasov Java 500 OHC, majiteľa Tomáša Habu zo Štefanova. Majiteľom ocenených vozidiel prišiel poblahopriať a odovzdať poháre primátor Zdenko Čambal. Nielen priaznivci a vyznávači motorizmu sa môžu tešiť na ďalšie pokračovanie motoburzy spojené s výstavou historických vozidiel. Svoje brány otvorí na budúci rok v apríli a konať by sa mala opäť v areáli Holíckeho zámku.